U nás sme boli zvyknutí, že fungovali tie jednotné roľnícke družstva, už len málo je žijúcich ľudí, ktorí si pamätajú naozaj to pôvodné súkromničenie na poliach. Tí ale hovorili, že u nás to bola väčšinou lopota, že sa tam človek nadral, nie to ešte, aby tam uživil nejakého ďalšieho človeka, ktorý tam prišiel na výlet. Samozrejme, tá doba sa posunula, no ale aj v Taliansku fungovali také niečo na spôsob družstva, že sa združilo viacero tých pestovateľov. Funguje to tam do dnes? Áno, tieto združenia sa nazývajú kooperatívy a sú to takéto združenia farmárov alebo aj vinárov. Čiže normálne, keď tam človek príde, tak nemusí to byť len naozaj ten jednotlivec farmár, ktorý má rodinnú farmičku s obmedzeným množstvom produktov, ale naozaj tam dostane kompletne všetko, čo ten región ponúka. Áno, áno, funguje to presne tak a tí Toskánci sú doslova hrdí, že môžu turistom ponúknuť lokálne produkty z ich teritória, čiže z teritória napríklad Toskánska alebo Úmbrie, ktoré som rozprával, pretože každý z týchto regiónov má svoje špeciality, svoje chuťovky, svoje dobroty, svoje syry, salámy, šunky a hlavne vína. Toto slovíčko, keď som od vás počul, lokálne produkty, no u nás, keď sa našinec ubytuje, tak na raňajky si môže hneď vybrať buď pizzu alebo hamburger. Toto asi tam nefrčí. Toto je také špecifikum a si myslím si, že len Talianska, pretože napríklad, keď cestujeme po Slovensku, tak tie halušky ten turista dostane všade. Či už je to v Košiciach, Bratislave alebo v Banskej Bystrici, vždy je to naše národné jedlo a vieme ho dostať na každom kroku. Ale v Taliansku to tak nie je. Každý región má tie špeciality, lokálne dobroty iné. V Neapole nájdeme pizzu, v Toskánsku napríklad steak, v Pienzi sú to syry, v Montepulciane napríklad výborné víno, ocenené certifikátom DOC G, alebo saláma Finocchiona, v Piemonte sú to napríklad oriešky. Môžem vám tu skočiť do reči? Spomínali ste tam steak, no ale ten do Talianska patrí, ten nie je skôr anglickou špecialitou? No, je to také relatívne zavádzajúce. Mnohé špeciality, nielen steak, majú pôvod v Taliansku. Steak pochádza zo slova bisteka. Bisteka fiorentina, to je národné jedlo, lokálna špecialita Florencie. Aj sa tak nazýva, že bisteka fiorentina, čiže florentínsky steak. A jeho vznik datujeme už v 500 roku, kedy sa vlastne Angličania počas jednej oslavy trošku dobre naladili. Toto mäsko im bolo servírované na námestí svätého Lorenza vo Florencii a už keď videli tie obrovské kusy mäsa, ako im to títo obyvatelia servírujú a pripravujú na obrovských ohňoch, tak začali kričať beef steak a z toho sa potom odvodilo slovo bisteka, ale ten pravý steak alebo bisteka pochádza z Florencie, z hlavného mesta Toskánska. Tvoje slova hrejú, vyhrnem si rukávy.